Sme tu. A toto musí ísť von. Najbližších 6 dní tu. Niektorí tu. My tu. A ja asi tu. Dnes sa stala slavnostne magisterkou odboru psychológie. Radšej to nechcem vidieť. Hrad Muráň. Z Muránskej Huty. Z tohto povrchu sme naozaj sklamaní. Tak 30 minút na hra. Tamtým smerom sa dá ísť na poludnicu. Vraj je odtiaľ pekný výhľad. Či sme zlou stranou. To je chata pod Muráňom. Ale nikde sa tu o ňom nepíše. Iba na tomto strome. Po mierne prudkom stúpaní prichádza mierne prudké stúpanie. Vynesením pripraveného vreca s pieskom prispiejete k obnove Muránskeho hradu. Nemám to, že alebo vrece... Mám vrece s vápnom, lebo piesok už nebol. Ideme to. Štafeta bola prebraná. Ideme to tu preskúmať. Trošku mi to pripomína hrad Pajštúl. Som v požiarníkovom dome. Na celom tomto vrchu sa nachádzal celý hrad Murák. A ideme presunúť k našim autám a dúfame, že tam tie autá ešte budeme mať. Keď na chate, už sa tu pripravuje večera. Tak toto vyzerá po takej lightovej túre. Práve turnaj. Je na trošku taký menší okruh. Naučný chodník stožky by som premenoval na samonaučný chodník. Nikde žiadne tabule. Prestala dýchať kvôli dizelu. Ideme na skalnú bránu a hádam, vás tam čaká výhľa. Trošku je to strmé. Pár sekúnd by som mal byť v nižnej kajakovej útulni. A sú tu aj pešáci. Aha. Uď! Čau. Tento tu má na starosti celé. Dobre. Dobre, do obeda sa sem vždy chodia napásť a potom idú dole, do ohrady. Kúsok od studne na Muránskej planine sa nachádza aj ľadová jama. Nie sa dostanete iba takto z hora. Dnu by ste nemali ísť, pretože je to chránený areál. Pedličku. Bude večeře. Aby to lesníci a polovníci nemali ťažké, tak postavili túto asfaltku. Aha, človek. A sme tu, kde sme začínali.
kruh sa uzatvára. Ahoj, čau.